Dobrý deň, moje meno je Katarína Desatová z All Inclusive Real. Dnes vám predstavím krásny štvorizbový rodinný dom, ideálny na rodinné bývanie v obci Vydrany, iba 3 km od Dunajskej Stredy. Nech sa páči, poďte sa na to pozrieť. Úžitková plocha tejto nehnuteľnosti je 168 m2 a výmera pozemku je 8 árov. Dispozičné riešenie tejto nehnuteľnosti je nasledovné. Máme predsieň, odkiaľ vstupujeme do obývacej izby, ktorá je prepojená s kuchyňou. Dom bol skladaný v roku 2018 a predáva sa čiastočne zariadený spolu s kuchynskou linkou. V ďalšej časti rodinného domu sa nachádza spálňa. Taktiež detská izba. S výhľadom dopredu, kde sme zaparkovali. Medzi detskou izbou a spálňou sa nachádza kúpeľňa. Ďalej technická miestnosť s prúhovým kútom a s toaletou. Predposledná miestnosť tejto nehnuteľnosti je hosťovská izba. A aby sme nezabudli, k rodinnému domu prislúcha aj zimná záhrada. V prípade, ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte nás kontaktovať ešte dnes.